Prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini sa svojím vetom postavil na stranu tzv. Čurilovcov, teda skupiny policajtov a prokurátorov, ktorí v rokoch 2020 až 2023 zneužívali trestné právo na politický boj. Práve v tomto období boli predstavitelia dnešnej vládnej moci posielaní do väzby bez presvedčivých dôkazov, často len na základe konštrukcií a mediálneho tlaku. Toto rozhodnutie prezidenta nie je neutrálne. Je to jasný politický postoj. Namiesto ochrany spravodlivosti a právneho štátu sa prezident priklonil k systému, ktorý bol opakovane spochybnený aj rozhodnutiami najvyšších súdnych autorít. Rozhodnutie Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, ktorý zrušil odsudzujúci rozsudok proti bývalému špeciálnemu prokurátorovi Dušanovi Kováčikovi, potvrdilo to, na čo bolo dlhodobo upozorňované, že v mnohých kauzách nešlo o spravodlivosť, ale o politickú objednávku. Napriek tomu prezident vetoval zákon, ktorého cieľom bolo vytvoriť poriadok a zodpovednosť v systéme. Zákon prešiel viacerými úpravami, ktoré vylučovali spätnú retroaktivitu a zároveň potvrdzovali nezávislosť nového úradu. Prezident však neponúkol žiadne presvedčivé vysvetlenie, prečo sa rozhodol zákon zastaviť. Týmto krokom prezident vyslal signál aj smerom k vlastnej politickej strane. Postavil sa proti ministrovi vnútra Matúšovi Šutajovi Eštokovi, ktorý presadzoval zmenu zákona s cieľom zabrániť opakovaniu zneužívania polície a prokuratúry z rokov 2020 až 2023. Prezident mal na výber. Mohol sa postaviť na stranu pravdy a spravodlivosti, alebo na stranu liberálnych médií a opozície, ktoré roky relativizovali politické procesy a šírili nenávisť v spoločnosti. Vybral si cestu pohodlia a ticha. Takéto rozhodnutie má následky. Dôveryhodnosť prezidenta klesá, pretože v kľúčovej otázke spravodlivosti nezastal na strane občanov. Prezident nemá byť pozorovateľom, ale garantom férovosti. Slovensko potrebuje spravodlivosť, nie selektívnu ochranu vyvolených. Potrebuje prezidenta, ktorý sa nebojí postaviť systému, ak zlyháva, a nie prezidenta, ktorý mlčí alebo sa prispôsobuje tlaku. Ak s týmto názorom súhlasíte, napíšte ho do komentára. Dajte odber, zdieľajte toto video a budujme komunitu ľudí, ktorí sa neboja hovoriť pravdu.